15 dní do štátnic interny. Dnešná zaujímavosť. Každý medic by mal vedieť, že máme červené krvinky, ktoré sú červené kvôli tomu, že je v nich hemoglobín. Hem, keď sa rozpadá, tak sa rozpadá na biliverdín, ktorý je zelený, a neskôr na bilirubín, ktorý je žltý. Preto keď máme modrinu, tak najprv je taký červený výron, potom je deoxyhemoglobín, takže je modrá, následne sa premienia na zeleno a neskôr na žlto. OK. Tak, každý medic sa dogmaticky učí, že vlastne bilirubín je nerozpustný vo vode a preto sa musí najprv urobiť rozpustnejším, aby sa mohol vylúčiť žlčou konjugáciou. A tak jediná možná cesta, ako vylúčiť bilirubín, je pomocou konjugácie v pečení/jatrach. Lenže to je jedna veľká dogmatická lož. Čože 1% nekonjugovaného bilirubínu prechádza cez jatra do žlče tak či tak. A to znie ako úplná bullshit detail blbosť, lenže v prípade, že máme nejakú veľkú hemolízu, čiže rozpad červených krviniek a naraz vám vznikne strašne veľa rozpadového produktu bilirubínu, tak to 1% zrazu začne byť oveľa viacej relevantné, pretože, ako sme už povedali, ten nekonjugovaný bilirubín není dobre rozpustný vo vode, takže on sa začne zhlukovať a on ako pretečie do tých žlčových ciest a začne sa tam zhlukovať, tak tam vytvorí kamienky a vlastne preto, keď je niekto žltý, zožltne kvôli tomu, že je nejaká iná príčina ešte predtým, ako máme, že prehepatálny ikterus, že predtým, ako není problém v játrach ani na ceste v žlčovodoch, tak tam je riziko biliárnych akoby žlčových kamienkov kvôli tomu, že to je vlastne nekonjugovaný, nerozpustný vo vode bilirubín, chápete?